No, tuto sa s Rudom dneska častej, koľko to je 50 km od Bratislavy, ne? No a tu tieto takéto oslavy sú dneska, hej, takto. Návrat ducha socializmu. A Rudovo zjednotenia Československa, tak? Sranda, vyzerá to sranda. Aby sa videli tie doba, jak to existovalo, lebo dneska ako keď sme sa vrátili 40 rokov dozadu, ne? Čo? 30? Tak. No? No dobre. O mladosti. No? Naša mladosť je tu. No, ja si pamätám tieto doby. Aj ich vtedy zahubilo to, že už boli tak arogantní, že už... Áno, arogantní boli úplne mimo od obyčajných ľudí. Áno. A preto došlo dole. 112 volali, že potrebujete prvú pomoc. Áno. Rúďko. Ale nemôže písať. Ale dobre, ale lež pôjdeš domov, to tým jeden oný. Chceš, aby sa ti trásli ruky? Dobre, tak. Rúďko. Dobre, takže rukavičke, kúkaj. prvú pomoc sme dostali. Takže na zdravie. Nech žije Československo. Ale ja to viem porovnať, ak bolo. Áno. To sa nedá porovnať. Nedá. To je nezrovnateľné. Oni kradli, ale nehľadajú pre nás. Ale títo kurvy, všetci sme kradli. Však každý všetko mal. Hranice boli uzavreté, nebolo to kam odniesť. Áno. Dneska to je za hranice. Áno. A s ľuďmi mladých balabúca hlavy po tým, čo vám poviem. To vtákovi odvíja krídla a otvorí mu klietku, že môže letieť. A kam? Buď vyskočí ven ze žerého kočka, alebo buď mu zobať z ruky a akože spíva, ale jak pekne spíva. A dvere má otvorené, môže ísť preč. Ja to dneska spravím zúň. Takže obnovíme Československo a zase tu je raj na zemi. Takže tak. Musí sa to podariť. Alebo obnovíme, alebo zomrem pri pokuse obnovy. Dáme, položíme život, ale Československo bude obnovené. To ja hovorím. Ja potom také som dievča vzal, aké mi dávali. Také som dievča vzal, aké